Ten slovník na začiatku. Alchybol mi one. Jaj no. Alchybol mi. Come get it. Čo? Na začiatku. Never say never, master. Never say never. Ale to nemôžem prezradzať. To je akože v ďalšom partii a nesmieme prezradiť. Dopredu. Ticho, sú to ani žiadni zombici. Mám sa všetci pri mne? Mám ich dať? No. Jaj. Tak čakám. Fire sale. Žiadny zombik. Daj sa do toho. AKčko mám. Je, na prdu som ho mal. Enter. Tento je vôbec otvorené, ešte stále je to zavreté. To potom môžeme ísť aktivovať dvere do pračovne z kafetérie. Ten mašin. A na čo čakáš? Počkaj si na Reagan? Neviem. No. Ináč skúšal som. Koľko hitov musíš dať akože s tou hovadinou do seba, aby si skápal. Asi 6 krát som musel vystreliť, až potom som umrel. Ale s čím? S tým blunderge, čo vybuchuje ten acid. Blunderge? Jak to robia kolečka? Normálne. They didn't even try to get out of the way. Počkaj, come on, zombies. There's not much left after that. That was a big fucking boom. Čo, jak som robil to video, ty vole, tam tie titulky robiť, to bolo... Viem si predstaviť. Najhoršia časť. Ale tak potom to tak dobre vyzeralo, nejak tam nádych, smiech. No poďme. Už sa zasmej. Skáde mám kolera? Môže sa ti doplácil do mňa hore. No ja už tu zase nikoho nemám. Tak určite. Už ani ja. No, tak uvidíme. Musíme ďalej kivovať, ešte toto. Musím ďalej kivovať túto dole s týmto, s touto. Bitterleak withering. Všetci vieme, čo ma reč. Asi si istý, že si stlačil to F-ko tam. Áno, začalo sa mi tam točiť lyžička, potom zmizla. Pri tebe. On je pri mne. Zase. Ešte raz musím do neho. On zamlokoval. To je cíl. Obok. Koľko máš 10 tisíc a zabijú ťa tie 2 tisícky. OK. Už sa zasmial. Môžeme si ísť pre tú hovadinu. Pre Golden Sport. Fire sale tu je. Ja si idem. Max Zemuel. S12. Aha, Fire Cell, ukáž. Skúsim hitnúť. Zablokovaná. To ťa zabijú tie 2000-ky. Nie. Odblokoval som to. Na tých 10. Čo som mohol dvakrát hitnúť box hore veľa kde. Tak. A to je asi všetko, čo sa tam mám spraviť. Čo všetko? Že už máme všetko, čo sa tu dá spraviť. Ešte ťa môžem zabiť. Jaké si dáme posledné? Ako final stand? Kde si dáme a v jakom kole? Tak skoro sme porobili všetko. Mm-hmm. Tak môžeš robiť to video s Easter Eggom. S hostium? Veď ale Easter Egg nepojde. A však toto je také iné, nie?
Myslíš ten so sniperkou, čo je easter egg? Nie, však toto nie. Ten house redeemer. Potom toto. Je akože, že to mám zostrihať, alebo však už to je hotové, nie? Nezostrihať, iba vieš, ak pôjdu často, tak vieš. Kapeš. Tutorials. No. I got one of the fuel cans. Ale... Takže tak nechápem, ako to myslíš. Proste, že normálne budeš dávať party, ale dáš iba do videa, vieš, že... Jaj. Chápeš. Hej. Názov. No. Počkaj, toto... Počkaj, zapnem si hudbu, lebo toto by nemalo byť copyright. Čo? Zapni si hudbu, či si počul túto pesničku. Počkaj, sounds... No, môžeš. Idem to spraviť. Nemalo by to byť copyright, dúfam. Lebo jeden hovoril, že tu není copyright. Dúfam, že sa to nezostane veľký strike. Ak by ste sa čudovali, o čo všetkom. A to teraz nemôžem spraviť strike? Myslím, že nie, dvaja nejdu. Akože môžem naťukať tam tie čísla, hej. Laglo mi to. Žiješ? Čísla? 8-2-0 boli, nie? What the fuck are you talking about? Mám spraviť tie čísla? Ja neviem. Na. No sprav, lebo ja absolútne nechápem, čo som robil. Skúsim ten easter egg, počkaj. Ale neviem, či to všetko stihnem naraz. Robíš tie čísla? Počkaj, tak ťa idem rivániť, že by si toto vieš. Nejde to. By musel ísť hore, dole. Ja aj to musíme ísť trikrát na bridge, aby sa to išlo. Ale pustím zatiaľ tú pesničku. Však... Dobre. Čau. Vypnem si... Zober si toho zombíka, aby som si vypal inakšie zvuky. Aby to bolo počuť. Už ide po mne, dobre. Sounds... OK, už mám počuť hudba. Dobre. Idem pre part. Makaj. Môžeš ísť. A kde je ešte jeden? Úplne na konci. Prístave. Á, tak idem. Zoberiem zombika. Ide po tebe. OK. Čiže sa možno bude dať spraviť, ne? Budeme prví, ktorí to spravili dvoch. Ale je ti jasné, že budeš ty proti mňa, ja mám nekonečno život a to štyria majú problém, keď sú zabiť. Nekonečno života? Nie, že nekonečno, ale je, ťažko sa ho zabíja. Vízla. Ale nevieš, kto tu je z nás dvoch profík, vieš. Lenže zombíci mňa budú ochraňovať a pôjdu po tebe. Blundergaard sa tu točilo. Never say never. Never say never. Taká z pesničku. Never say never. Jaj, to už ide? No, nepočuješ, daj si muzik. Už končí. Však nie, počujem nič. Mám naplno. Aha. Nie... Ja? Music, nie voice. Práve keď skončila pesnička, si toto pustila. Počkaj. Ja som mal zapnutý music naplno. Ale master volume som mal na polovicu. Čiže to nemalo žiadny zmysel, že som to mal tu music naplno. Nejde pridať part? Ja dávam F-ko, nejde mi pridať part. Čekaj, to si môžem ísť po tú lyžičku, ne? Hej, a už mi ide pridať part. Skúsi to predtým, než ma dám dole zombík. Dobre. Ale zničil mi shield, musím si ísť pre shield.
A musíš, potom ťa rekreši dajú a ja vyhrám, kto bude pri dole. Ale ne. Koľkokrát sme tam boli, teraz ideme tretí raz, nie? Hej. A ja si na zombie gineme i oproti. Môžeš ho zabiť. Ja si zaptiaľ dám sound späť. Čo mám lyžičku? Môžem ho? Hej. Dobre, idem dať pár ešte. Ideme tam tretí raz a ja skúsim potom tie čísla? No. Na ten easter egg. Si tu? No už... Nech, neleď. Hore. Dobre. Môžeš. Ja radšej nepočkám na teba. Som hneď za tebou. Nemôžem nastúpiť. Som na druhej strane. Ja už to neberem. Ja to háčem vždycky, mi sa preto nechce chodiť. Jo, jak sa mi to točí. Pozri tu, pozri. To zabudol som hodiť. Toto má sere, že sa nedá otočiť. Otoč sa! Kokos, pravú stranu screenu mám úplne plnú, lebo tam máš Weasel, teba, Afterlife, Shield, potom Claymore a všetko ostatné. Ideme späť? Na akom rozlišení máš toto? Dáš, musíš dať killy. Na čo? Aby sa spawnili tie blbosti. Jaké blbosti? Kresla, ne? Jaj, zabudol som. Amatér, čakal som to, úplne som to čakal. Kde je po mne? Žiadny masakér toto tu. Ešte stále tam nie sú. To po kole príde. Nie, už. To zvykne, už sú tam. Čau. Serus. Idem sa pozrieť na tie čísla, hej, či idú úplne hore, dole, hore, dole, hore, dole, hore, dole, hore. Potom by... Ja idem, neviem. Potom kam by to malo fungovať. Tak to mi zase píše. Nice. Mne Neon písal, že úplne ich úplne Serk dostali. Čo? Asi ten livestream, čo bol. Čo hrali ďalej. Okej, okay, tie čísla idú úplne blbo, ja tu zatiaľ zostanem. Ja som tak bloknutý, že neviem kam behať. Idem k tebe, hej? A tam vonku pôjdem potom dajko. Ale čo dostali úplne, čiže? Čo si prehrali proti ním, alebo ja neviem. Ale necháš ma zabiť ťa, ne? Čo? Čiže zabijem tam na mostec potom. Necháš sa. Mám sa nechať? Chceš? Dobre, mne jedno. Keď to pôjde hlavne. No, tak lebo toto, nechaj ne? Nechaj zombíka, ne. A idú dosť ešte. Ja im tam hodím granaty. Či náhodou neurobím crawlera, vieš? Ani nič. Vidíš. Máme jedna? Ne. Aj. Behaj tam. Ja idem von. Idem sa ťa dať prvé čísla. Potom sa revivnem. Skúsim čo najviac. To nestihneš? Mm-mm. To sú 4 čísla a... Každé zepnutie mi bere one. Život. Dobre. 1.
OK, nedal som jednotku. Nula. A to jaké čísla tam dávaš? Tých, čo majú tí väzni.